Saxofónľudia, vítajte pri ďalšej informačke. Moje meno je Majdo a my sa môžeme pustiť do vysvetľovania. Po mesačnej alebo dvojmesačnej pauze som tu, dovtedy som účinkoval na kanáli GamesPub TV. Tí, čo ste tam dali odber, alebo ste nás sledovali, alebo ste nás tam spoznali, lebo sme tam mali krásnych 40 odberov, tak určite viete, o čo sa jedná. Natáčal som tam Let's Play z hry Metro Last Light, ktorý som nedotočil. O tom si ešte dačo povieme. Natáčal som tam Minecraft, ktorá séria skončí tým, že zabijem Enderdraka, ktoré som nedotočil. A natáčal som tam Super Meat Boya, ktorého som tiež nedotočil. Bohužiaľ všetko som nedotočil a to kvôli tomu, že náš kanál GamesPub sa nerozpadol, ale my sme sa rozhodli presunúť kanál Wargamers. Ja tu už mám uložené, ja sa na ne rýchlo prepnem. Som na kanáli Wargamers. Je tam krásnych 229 230 odberov a 10 015 pozretí. Je to fakt krásne číslo a rád by som tam natáčal, len sa mi nechce striedať tie kanály. Potom som myslel, že budem pokračovať na kanáli GamesPub TV. Len bohužiaľ ten kanál som už premenoval na Majdo, ale ono to nikdy nebude Majdo, hej. To je základné meno, ako ja mám moje základné meno Majdo 8 na kanáli, ale inak je to Majdo, hej. Keď napíšem komentár, tak určite viete, že tam mám kanál akože Majdo 8. A chcel som tam natáčať, povedal som si, dobre, poslednýkrát mením kanál už nikdy viacej. Lebo už tam ľudia sledujú proste to a už je to potom o moc lepšie a potom je to podľa mňa lepšie, ale čo ma zarazilo, keď som chcel dozdať video. Dal som si správca videí, hej, ja si to tam teraz klikám, takže správca videí. A kamarát tam s tým jedným Preacher sa volá. On vlastne tie videá, ako to povedať, sme natáčali spolu League of Legends. A on to tam odozdal, lebo on tam mal veľký problém. Tak to dal akože na YouTube a povedal, nech to ja stiahnem a vyrenderujem a uploadnem tam. No, on to tam dal, on to má 31 minút a tam písa, že odmietnuté video príliš dlhé. Tak som si dal, a boha, kde to je? Ospravedlňujem sa za nadávku, ale fakt ma toto zarazilo trochu. Nastavenia kanála, funkcie. Nároky na Content ID nie je v dobrom stave. Speňažnenie bolo zakázané, čo mi absolútne nevadí. Ale čo mi vadí, dlhšie videá než 15 minút. Kvôli porušení autorských práv a Content ID sú zakázané tieto funkcie. Externé anotácie, vlastné miniatúry a dlhšie videá. A speňaženie. Čo je podľa mňa jedno, hej, lebo speňaženie to je úplná blbosť. Lebo to proste človek nezarobí. Ani Google, ani taký Google, čo má strašne veľa vývov za jeden deň, nezarobí mesačne 500 €, hej. Ale 100 asi, hej. No, ale v tom je problém, že tak ja som si povedal, je tam porušené. Dá sa to napraviť tak, že počká človek 6 mesiacov a on sa to môže vrátiť, ak nič neporuší. Alebo sa dá proste odtiaľ odísť. A ja som sa rozhodol, že budem pokračovať na kanáli Majdo. Reupladnem tam Metro, všetkých 12 partov, ktoré si budem stiahovať teraz z GamesPubu, lebo ja som to z môjho počítača ako chuj vymazal. Takže sa tam odtiaľ posťahujem, potom to nahodím všetko, ja to tam nahodím, dám to ako nezaradené. To isté bude s Minecraftom, z ktorého bolo momentálne 5 partov a strašne ma začal nový update 1.7.2 baviť, takže ten tam tiež uploadnem. To mám v počítači, to bude dlho trvať, takže očakávajte nové videá až za nejaké 2 týždne. Alebo toto Metro budem reupladovať, ale po kúskoch, že reupladnem ho, tak ho hneď aj vydám. A ešte rozmýšľam, čo som chcel dať, povedať. Čo sa týka Super Meat Boya, tak ten proste nebude. A niekto mi píše na Facebook, ale to mne je jedno. Čo sa týka Super Meat Boya, tak ten pokračovať nebude. A čo sa týka kecania s Let's Playermi, tá séria ma strašne baví, rád by som pokračoval. Mám 5 partov a je ten s Blackmanom, jeden s Agralusom, ďalší s K-Craftom, ďalší s Thomasom a posledný s Matrixom XXL. Alebo XXXL. Matrixom XXXXL. To je trápne. No. Takže ja tie reupladnem. Asi tam nebudú nejaké zhliadnutia, ale ja by som ešte sa popýtal. Je to trošku blbé, že akože kvôli zhliadnutiam, ale proste nech, aby ľudia vedeli, že je to tam a možno nejaké odbery nazbieram. Bo strašne chcem, aby ma nejaká základná skupina ľudí sledovala a pomaly oni to, no, to si povieme možno inokedy v takom videu. Bohužiaľ žiadny z let's playerov není online až na Thomasa, ktorého nemám na Skype už. Ale ja si ho pridám, sa ma príjme. No, ale
A to by bolo asi všetko z tejto informáčky, čiže môžete byť radi, že sa akoby vraciam, aspoň po niektorí možno na našom YouTube channeli je krásnych 28 odberov. Táto informáčka je trošku dlhšia, ale je fakt dôležitá. Čo sa týka Max Payna, ten tam zatiaľ zostane. Určite sa zlepšili moje tieto, ako to povedať, komentovacie schopnosti a podľa mňa a určite uvidíte render kvalitu, keď skúknete, ja neviem, Max Payne 3 Part 4 a kúknete si Maxa Payne nebude pokračovať, hej. Ale keď skúknete, ja neviem, Max Payne 3 Part 4 a potom Metro Part 12, ktorý vydám ako posledný, tak akože wow, máte sa na čo tešiť podľa mňa. Fakt som zmenil render options, upload render trvá o hodinu dlhšie, ale stojí to za to, ak sa to bude ľuďom páčiť, takže sami uvidíte. Nemal som to tu napísané vôbec, informáčky som mával takedy alebo niečo, že som hovoril, som si napísal do Microsoft Word a proste som podľa toho to čítal a teraz som sám spustil, čo by som také nevedel, aj keď to není úplne ešte super. Ja len si to tu no, taktiež hrávam LOLko, ako ste mohli počuť, že som s Preacherom točil LOLko, tak som začal, takže možno aj z toho budú videá, ešte v tom nie som nejaký macher, mám tam level 6 a takže to sa uvidí a ja si idem, nie, to je blbé, také dvojmyselné. No, že ja si idem porobiť domáce, len to znamená, no to je proste neriešte, hej. Takže teraz informáčka končí, ak sa video páčilo, zanechajte like, ak sa video nepáčilo, tak dislike a napíšte prečo, a ak si nechcete nechať už ďalšie našej tvorby, tak odber. A ak chcete mi pomôcť, tak určite video zdieľate, aj keď toto video by ste nemuseli zdieľať, prosím vás, lebo je to také blbé video. Ale určite budúce videá, prosím, zdieľajte, nech sa ukáže proste človek. Inak chcem dodať, no ja to všetko budem písať do toho popisu tých videí, alebo to ešte alebo nie, to tam napíšem. Dobre, takže čaute.